Na začiatku sú tu hneď dve dobré správy. Narodenie britského princa Georgea a v eurozóne nám svitá na lepšie časy, pretože prejavuje prvé známky hospodárskeho oživenia. Aspoň tak by to malo byť, ak by sme vnímali realitu cez médiá hlavného prúdu. Dve spomínané správy totiž predstavujú rožok, ktorým nás usilovne opíja mainstream v nádeji, že tomu uveríme. Žiaľ, ešte stále má masovú základňu, dostatočne opitú rožkom o britskej kráľovskej rodine a oživení eurozóny a odrážaní sa od dna. Verejnoprávne televízie u nás i v Českej republike prežívali príchod ďalšieho potomka britskej kráľovskej rodiny v takom spravodajskom ošiali, ako keby sme boli všetci britskí kráľovskí poddaní, ktorí sa musia tešiť, ak nie dobrovoľne, tak povinne. Naši domáci prestitúti boli viac britskí ako samotní Briti. To, že sa rozplývala nadšením BBC, je pochopiteľné, veď je to hlasná truba britského impéria s oficiálnym make-upom verejnoprávnej, objektívnej a nadstranickej inštitúcie. Britský denník The Guardian si dovolil zároveň so správou o narodení princa Georgea napísať o Británii ako nedemokratickom systéme s nevolenou hlavou štátu a nevolenou druhou komorou parlamentu, kde vysedávajú lordi, ktorý poučuje zahraničie o demokracii. Britské listy výstižne nazvali cirkus okolo narodenia princa ako určený deťom alebo mentálne retardovaným dospelým, v oboch prípadoch na úrovni vo veku 4 roky. V súvislosti s kráľovským pôrodom možno uvieť sociálny faktor. Britský kráľovský pôrod na špičkovom oddelení stal $15,000, pričom priemerný pôrod v USA stojí $30,000 a pri poistení platí bežný smrteľník $18,000. Pričom, ako uvádza New York Times, pred 2 desaťročiami americké ženy neplatili nič, iba malý poplatok za vlastnú izbu v nemocnici alebo televíziu. A pritom britská kráľovská rodina je bohatšia a bohatšia a občania, poddaní, chudobnejší a ekonomicky vystresovanejší. Britská kráľovská rodina navyše nie len okrasou či nostalgickou spomienkou na veľkolepú britskú históriu a impérium, nad ktorým slnko nezapadá. Kráľovna Alžbeta a jej syn princ Charles majú právo veta na blokovanie zákonov, ktoré schválil demokraticky zvolený parlament. Zablokovali nové zákony v oblastiach ako univerzitné školstvo, sociálne dávky pre otcovskú dovolenku a prídavky na deti. Kráľovna vetovala napríklad vojenský zákon, ktorý navrhoval, aby právomoci schvaľovať vojenské údery proti Iraku prešli od monarchie na dolnú snemovňu. Pokiaľ kráľovská rodina nesúhlasí s nejakým zákonom, ktorý navrhuje parlament, dané pasáže zákona musia byť odstránené. Kolektívne by sme sa teda mali tešiť, že kráľovská rodinka má ďalšieho nástupníka trónu. Rodinka, ktorá je spätá s prvými koncentračnými tábormi pre Burov na juhu Afriky, s naplánovaným hladomorom v Indii, bombardovaním Drážďan či vojnami v Afganistane a Iraku. V súvislosti s Britániou a jej vojnami už 10 rokov je utajovaná likvidácia doktora Davida Kellyho, vydávaná oficiálne za samovraždu. Skupina britských lekárov vydala memorandum, v ktorom spochybňuje rozhodnutie štátneho zástupcu neuskutočniť súdnu pitvu a poukazuje na upravovanie a odmietanie dôkazov, že doktor Kelly bol zavraždený. Komu prekážal doktor David Kelly? Išlo o zbrojného inšpektora OSN, ktorý navštevoval Irak v súvislosti s obvineniami Saddama Husajna, že skladuje biologické zbrane. V roku 2003 bol Kelly zdrojom pre BBC, keď povedal, že Blairová vláda dokumenty o zbraniach hromadného ničenia v Iraku ako dôvod na vojnu značne upravila. O 2 dní ho našli mŕtvého nedaleko jeho domu. Samovražda. Mal podrezané zápestie a v sebe lieky. Jeden z jeho kolegov uviedol, že doktor Kelly mal zranený pravý lakeť a problémy s používaním pravej ruky, pričom sa mal podrezať na ľavom zápestí. Na mieste činu okrem policajtov bola tajná služba, vrtuľník, o ktorom nikto oficiálne nič nevie, čo tam robil. Lord Hutton, ktorý predsedal vyšetrovacej komisii so správou o samovražde, sa poponáhľal, aby všetky záznamy z prípadu Kelly boli utajnené ďalších 70 rokov. Teraz je tu petícia adresovaná britskej vláde, aby nariadila súdne zistenie príčiny smrti a došlo k náprave zanedbaných postupov pri vyšetrovaní. Už pred 3 rokmi súhlasilo s otvorením prípadu Dr. Kelly takmer 90% Britov. Dr. Kelly bol už pred 10 rokmi whistleblower, teda informátor z vnútorného prostredia, ktorý informuje verejnosť o špinavých praktikách mocenských cetier. Teraz tu máme Manninga a Snowdena, zradcov či obetavých hrdinov. Ich síce nestihol osud doktora Kellyho, ale impérium neodpúšťa. Washingtonské impérium v tesnej spolupráci s londýnskou filiálkou chcú mať obyvateľstvo pod kontrolou a viesť si vojny bez zbytočnej kritiky a nespokojnosti doma.
Snowden a Manning zverejnili to, čo aktívna menšina, obklopená mlčiacou a pasívnou väčšinou, vedela, predpokladala či tušila. O zverstvách v Afganistane, Iraku, odvrátenej strane na oko uhladenej diplomacie a odpočúvacích programoch a spolupráci tajných služieb nielen v prípade teroristov alebo policajne podozrivých osôb, ale každého potenciálneho kritika systému, ktorý by mohol nakaziť ostatných pochybnosťami a neposlušnosťou. Jeden spravodajský analytik armády a druhý bývalý pracovník CIA a neskôr spolupracovník Národnej bezpečnostnej agentúry strhli masku z impéria, ktoré je pod maskou demokracie vlastne veľkým bratom. Edward Snowden dostal v Rusku azyl na rok. Darmo zúri stričko Sem veľký brat a hrozí Rusku bojkotom samitov, olympiády či rozšírením NATO o Gruzínsko. Podľa medzinárodného práva Rusko ani nemohlo vydať Snowdena do Spojených štátov, pretože podľa medzinárodných dohôd nemožno vydať človeka, ktorý požiadal o dočasný azyl. Rusko odmietlo porušiť medzinárodné záväzky. Navyše, stričkovi Semovi ide len o pomstu a ukážku, exemplárnym prípadom odradiť takých, čo sa v nich pohne svedomie alebo sebaúcta. Veď ako uviedol ruský vicepremiér Dmitrij Rogozin, zodpoveda za bezpečnosť a armádu. Snowden vyzradil, čo my už dávno vieme z iných zdrojov. A Rusko sa nič zvláštneho nedozvedelo. Podľa toho Snowden vlastne urobil službu verejnosti, aby nevedomým aspoň čiastočne otvoril oči. Základ pre impérium je šíriť strach a dokazovať svoju moc. Preto Spojené štáty hrozia prijatím zákona, ktorý umožní sankcie proti krajinám, ktoré poskytnú Snowdenovi azyl. Ide o Venezuelu, Nikaragu a Bolíviu. Navyše Spojené štáty sa nevzdávajú špiciovania. Snemovňa reprezentantov, dolná komora amerického kongresu, odmietla plán, ktorý by obmedzil praktiky Národnej bezpečnostnej agentúry súvisiace so sledovaním telefonickej komunikácie. Michiganský republikán Justin Amash navrhoval obmedziť financovanie Národnej bezpečnostnej agentúry, čo odmietol Biely dom a kongres. A on to pomenoval trefne. Vláda Obamu vytvára atmosféru strachu s cieľom porušovať ľudské práva. Odstrašujúcim príkladom má byť aj vojak Manning, ktorý poskytol serveru Wikileaks materiály o vojnách impéria a jeho diplomatické debeše. A teraz je zamrežaný. V procese mu hrozí 90 rokov väzenia. Spoza mreží už teda nevíde. A kto vie, ako skončí? Takzvaná samovražda doktora Kellyho je inšpirujúca. A navyše prípad Manning má byť varovaním pre iných, vzácne premýšľajúcich vojakov, ak prekračujú kritéria poslušného a zabíjajúceho stroja. Aj keď sledovaní a kontrolovaní, mali by sme sa tešiť z náznakov ekonomického oživenia. Hlavný prúd nás krmí optimizmom. Eurozóne svitá na lepšie časy, kríza síce nie je zažehnaná, ekonomika sa bude zotávať pomaly, ale z najhoršieho sa už dostaneme. A dáta potvrdzujú oživenie hospodárstva. Analytici a hovorcovia ministerstva financií či hospodárstva nejasajú, ale ponúkajú spásonosnú iskierku nádeje. Pretože počet ľudí bez práce v eurozóne mierne poklesol a použijem ich slovník, viaceré ekonomické indikátory ukazujú silnejší rast priemyslu a služieb. To je mediálna masáž rýchlo kvasených odborníkov a viac PR demagógov ako skutočných ekonomov odborníkov. Systém ako taký je chorý a namiesto stanovenia diagnózy a liečebného postupu počúvame chlácholenie a zavádzanie. V skutočnosti nedochádza k rastu, len k presunu a hromadeniu bohatstva na jednej strane a stále väčšieho uskromňovania sa na druhej strane. Ako môže rásť ekonomika? Veda, výskum, nové technológie. Podporuje sa to finančne, alebo len počúvame o škrtoch a zdaňovaní? Ruský ekonóm Michail Chazin hovorí realisticky o tom, že v najbližších 10-15 rokoch netreba očakávať obnovu ekonomického rastu. Oligarchovia sa nevzdajú svojho postavenia a privilégií a budú brať ľuďom, ktorí ešte patria do strednej triedy. A vznikať bude neznesiteľné sociálne a politické napätie. Tí, ktorí ovládajú systém, finančná elita, nemajú záujem o nejaké zásadné zlepšenie západnej či svetovej ekonomiky. Skôr je na obzore politická a ekonomická nestabilita, ohrozenie pracovných miest, zdravotného poistenia, dôchodkového zabezpečenia a úrovne vzdelávania, ochrana bohatých a prenášanie záťaže na strednú vrstvu a chudobných. Celý systém je chorý, pretože platí to tak pre Európu, ako aj Ameriku, a čo v slabej chvíli prezradil americký prezident Barack Obama v prejave na Knox College. Všetok zisk za ostatných 10 rokov ide naďalej iba hornému 1%. Plat priemyselného riaditeľa vzrástol od roku 2009 o 40% a priemerný Američan je platený menej
ako zarábal v roku 1999. Rovnako aj priemerný Európan vie svoje ošetrenie na jeho úkor, pričom príjmy v dozorných, správnych radách, horných poschodiach štátnej správy a eurobyrokratov nejako netrpia. V rámci európskej politiky a ekonomiky je zvláštnym fenoménom Maďarsko a jeho premiér Viktor Orbán. Na Slovensku máme smolu, že za našimi južnými hranicami neprestávajú mnohí blúzniť o veľkom Maďarsku a vlastnej predstave uhorských pomerov na sklonku 19. storočia. Premiér Orbán vyzýva k zjednoteniu všetkých etnických Maďarov s cieľom vybudovať silný národ. Vyhlasuje, že právne prepojenie nemožno zabezpečiť teritoriálne, ale prostredníctvom prijatia maďarského občianstva. Tieto myšlienky o maďarskej národnej hospodárskej stratégii prezentoval na území Rumunska na konferencii maďarskej diaspory. Etnických Maďarov, ktorí získali dvojaké občianstvo, je už 420 000. Najväčší záujem prejavili Maďari z Rumunska 280 000, zo Slovenska je 1500 žiadostí a 10 000 sú zo Srbska z Vojvodiny a z Ukrajiny zakarpatské regióny. V tomto sa Orbán pohráva s ohňom, hlásaním silného maďarského národa za hranicami, pretože silný národ slovenský, rumúnsky, srbský a ukrajinský nebudú mať záujem o zasahovanie do svojej štátnej zvrchovanosti. Vo vzťahu k Európskej únii však Orbán prichádza s impulzami, ktoré rozčuľujú Brusel, vyvolávajú kritiku Maďarska na pôde Európskeho parlamentu, ale zároveň sú obhajovou štátnych a národných záujmov. Maďarský premiér ohlásil zatiaľ neupresnené opatrenia, ktorými chce pomôcť domácnostiam, ktoré nezvládajú splácať hypotéky v cudzích menách. Podľa Orbána do nich Maďarov nalákali podvodne. Na to reagovali z banky Bank Austria, že Orbán riskuje a odplaší investorov a poškodí zahraničné firmy pôsobiace v krajine. Orbán prirovnal Brusel k Sovietskému zväzu. Citujem. Brusel nie je Moskva a preto nemá právo miešať sa do života členských štátov. Maďarsko je slobodná krajina. Nechceme žiť v Európskom impériu s centrom v Bruseli, odkiaľ by sa nám malo prikazovať na periférii žiť. Od pádu Sovietskeho zväzu sa ešte nikto neodvážil obmedzovať nezávislosť Maďarov. Európsky parlament označil Orbán za zbytočnú inštitúciu, ktorej členovia sú nekompetentní a k tomu ešte agentami nadnárodných finančníkov. Maďarsku hrozí zbavenie hlasovacích práv na európskej pôde. Bol by to precedens, ktorý ešte Európska únia nepoužila. Eurodozorcom sa nepáči, že v Maďarsku kriminalizujú bezdomovcov, odmietajú registrované partnerstvá, či obmedzujú pohyb vysokoškolákov po absolvovaní štúdia prostredníctvom tzv. Študentských paktov. Podľa Orbána Európska únia nie je schopná čeliť súčasným výzvam a nájsť na ne odpovede. Maďarsko vidí riešenie iba na národno-štátnom základe. Myšlienka silných národných štátov, ktoré kooperujú a sú protiváhou bruselského centralizovaného superštátu, nie je nová. Otázne je, či Budapešť a Orbán budú schopní ponúknuť namiesto bruselskej kontroly národno-štátnu koncepciu, ale nie na úkor šovinistických požiadaviek na územie susedov. V takom prípade pôjde Orbán sám proti sebe. Ospravedlní nutnosť európskej kontroly a vlády vzhľadom na nebezpečenstvo medzištátnych a národných konfliktov. Ak nebudú zvrchované krajiny spolupracovať a vzájomne sa tolerovať, tak im eurobyrokrati a centralistickí komisári po jednom zakrútia.